Orechové roztoče sú malé a neviditeľné organizmy. Žijú na rôznych miestach, no vždy uprednostia váš madrac a váš vankúš, pretože sú príjemné a teplé a poskytujú im potrebnú vlhkosť a dostatok potravy. Váš matrac môže obsahovať až 2 milióny prachových roztočov. V noci sa prachové roztoče presúvajú na povrch matraca. Počas tohto presunu vylučujú feromóny, ktoré používajú na vzájomnú komunikáciu, čím prilákajú ďalšie prachové roztoče. Výkaly roztočov obsahujú vysokoalergénne proteíny, ktoré vdychujete a ktoré spôsobujú alergické príznaky, ako napríklad výtok z nosa, svrbenie očí alebo kýchanie. Často sú príčinou porúch spánku. Trpíte alergiou na prachové roztoče? Riešte to. Roztok nastriekajte rovnomerne na celú plochu postelnej bielizne alebo inej vhodnej textílie. Nechajte ho pôsobiť minimálne 1 a maximálne 2 hodiny, čo je čas potrebný na to, aby sa roztoče presunuli zvnútra matraca na povrch do textílie postriekanej roztokom. Takto prilákate približne 80% všetkých prachových roztočov žijúcich vo vašom matraci a vo vankúšoch. Aby ste odstránili roztoče z postelnej bielizne alebo z textílie, vyperte ju v práčke pri teplote 60 stupňov Celzia. Aby ste sa zbavili alergénov zanechaných roztočmi, odporúčame po prvých troch použitiach roztoku Excelair povysávať matrac aj vankúše. Použitím prípravku Excelair raz týždenne počas prvých troch týždňov odstránite až 99% prachových roztočov vo vašom matraci a vo vankúšoch. Zvyšné 1% populácie prachových roztočov sa v dôsledku reprodukcie opäť rozmnoží, ale aj prachové roztoče žijúce na iných miestach sa môžu dostať do vášho matraca. Po dosiahnutí kritického prahu pre vznik alergie, v priemere po 40 dňoch, sa alergické príznaky vrátia. Preto je dôležité zabrániť opätovnému rastu populácie prachových roztočov, aby ich počet zostal pod kritickým prahom vzniku alergie použitím roztoku Excelair raz mesačne. Niekoľko tipov, ako sa vyhnúť prachovým roztočom v domácnosti. Vetrajte spálňu aspoň 15 minút denne, najlepšie v chladnom a suchom počasí, pričom ideálna vlhkosť je pod 50%. V miestnosti, kde spíte, udržujte teplotu na úrovni 18 stupňov Celzia. Zabráňte tomu, aby sa vlhkosť koncentrovala a hromadila. Zatvorte dvere kúpeľne a v spálni nesúšte posteľnú bielizeň. Odstráňte perinu z postele a posteľ počas dňa vystavte svetlu. Vymieňajte posteľnú bielizeň každý týždeň a vyperte ju v práčke pri 60 stupňoch Celzia. Ak je to možné, používajte posteľ s otvoreným roštom. Používajte matrace, periny a vankúše zo syntetických materiálov. Pri upratovaní a čistení používajte navlhčenú textíliu. Nepoužívajte veľké množstvo vody. Excelair. Zbavte sa vašej alergie na roztoče domáceho prachu.